Dobrý deň, dámy a páni, vítajte vo veľmi krátkej prezentácii, v ktorej vám predstavím projekt, v ktorom môžete mať napríklad aj takýto podiel zo zisku. Ako vidíte, je rastúci, keďže za minulý mesiac bol maximálne $377, za tento mesiac bol maximálne $455 a vzhľadom k tomu, že počet vlastne záujemcov o tento projekt neustále rastie, tak tým pádom bude rásť aj podiel zo zisku. Naozaj je to veľmi, veľmi jednoduchý projekt z toho dôvodu, pretože v tomto projekte zarába absolútne každý. Aj ten, kto jednoducho neprivedie žiadneho človeka do svojho týmu alebo do svojej siete. Veľmi jednoducho sa do ňa dostanete jednorázovo $60 z vlastného vrecka, ktoré môžete zaplatiť cez bitcoiny alebo Payeer alebo Perfect Money. Momentálne máme takéto veci alebo peňaženky k dispozícii. Čiže naozaj veľmi jednoducho sa dostanete do projektu za $60 jednorazovo z vlastného vrecka, všetko ostatné zo zisku. Máte možnosť získavať podiel zo zisku spoločnosti, ktorý je rastúci a plus k tomu samozrejme môžete zarábať ešte aj zo siete. Čo sa týka zárobkov ľudí, ktorí neprivedú do týmu nikoho, tak naozaj myslím, že je to ako keby nejaké získavanie 13. platu, čo naozaj nie je málo za 2-3 minúty práce týždenne. Myslím, že každý z vás vie zdieľať nejaký príspevok napríklad na Facebooku, tak ak zazdieľate 2 príspevky a máte balíček v hodnote $60, tak získavate $12 týždenne, $48 mesačne a $624 ročne. Ak máte balíček ročný, mimochodom za $240, tak môžete zdieľať 3 kampane alebo 3 príspevky týždenne na Facebooku napríklad. Tak v tom prípade máte týždenný zárobok $15, mesačný zárobok $60 a ročný zárobok $780. Čo je najpozitívnejšie na tejto záležitosti je to, že vy sa dostanete do tohto podnikania, aj keď sa vám chvíľu dariť nebude, tak vy jednoducho neustále budete zarábať. Ale myslím, že je to každému jasné, že ak máte nejaký zárobok, tak oveľa jednoduchšie získate do svojho týmu nejakého svojho známeho napríklad. Takže naozaj z tohto hľadiska je to obrovské plus v tomto projekte. Čo sa týka podielu zo zisku, tak vidíte napríklad, že máme tu takéto úrovne a hneď začnem to prvou úrovňou Silver Club, to znamená, že získate 3 ľudí, ktorí budú jednoducho zarábať ročne takýto príjem. Takže získate iba 3 ľudí, ktorí jednoducho zakúpia balíček za $60 alebo za $240 a získavate 5% z obratu spoločnosti, maximálne $200 mesačne. Ak získate 6 ľudí, tak získavate maximálne $1000 mesačne plus tých $200 samozrejme z tej prvej úrovne. Ak získate 9 ľudí, tak získavate navyše ďalších $2000 maximálne mesačne. Čiže už máte možnosť mať $3200 maximálne mesačne. Ako som spomínal, teda zarába sa to zo zisku spoločnosti, ktorý sa neustále bude navyšovať, pretože stále viac a viac ľudí sa bude pridávať do projektu. To znamená, že zo začiatku tu bude niečo menej, potom tu bude viac a viac, až sa to môže vyšplhať na tieto maximálne limity alebo maximálne čiastky. Nebudem chodiť už do tých ďalších úrovniach, ale vidíte, že stačí tam teda iba 12, 15, 18 priamých registrovaných ľudí, ktorým dopomôžete takémuto, dá sa povedať, 13. platu a vidíte, že tie maximálne zárobky sú tam už o dosť vyššie, čiže 5000, 10 000, 20 000. No naozaj, keď si to spočítate, tak naozaj je to nejakých $38 200 maximálne mesačne. A to len ako podiel zo zisku. Plus k tomu, samozrejme, keď si vytvárate nejakú sieť, máte tam aj ďalšie zárobky. Ja prejdem na stránku, ako vyzerá stránka, vyzerá naozaj veľmi informatívne, tam veľmi veľa informácií. Prejdem ale k také jednej hlavnej veci, z čoho vlastne zarábame, pretože veľa ľudí nevníma v projektoch
vlastne to, z čoho plynú tie zárobky. Tak tie zárobky plynú z tzv. Kampaní, z zdieľania príspevkov na Facebooku pre značky, alebo respektíve pre firmy. Ako vidíte, je to tu veľmi dobre popísané pre firmy, ktoré by mali záujem o to, že ľudia, ktorí majú nejakých priateľov na svojich sociálnych sieťach, budú zdieľať ich príspevky. Naozaj tie firmy, ako vidíte, majú tu brand sign up, čo znamená, že registrácia, tak kliknutím na to sa môžu zaregistrovať teda pod svojím menom spoločnosti, e-mailom spoločnosti, webovou stránkou spoločnosti, telefónnym číslom, krajinou a tak ďalej. Dokonca uvádzajú aj, aký je ich maximálny budget, alebo koľko môžu investovať a tak ďalej. Takže vidíte, ešte aj je tu otázka, že čo môžeme pre vás urobiť a tak odkiaľ ste sa o nás dozvedeli. Čiže jednoducho získavajú týmto spôsobom klientov. Čím viac nás bude, tým viac budeme zaujímavejší. Ja vám ukážem aj, ako vyzerajú tie kampane, ale poďme k takej jednoduchej záležitosti k prezentácii spoločnosti, ktorá vyzerá naozaj veľmi, veľmi dobre. Tu vám však chcem ukázať jednu záležitosť, okrem toho teda, že vidíte, že firma sa tzv. Influencer marketingu venuje a jednoducho pozná ho, má o ňom všetky potrebné informácie, tak chcem prejsť k jednej zaujímavej veci, a to je spolupráca s jednou spoločnosťou. Dúfam, že to nájdem. Máme tu aj o spoločnosti, takže vidíte, tu je napríklad spolupráca s originlight.com. Takto vyzerá ich stránka. Čiže majú to tu naozaj veľmi zaujímavé popísané. Je tu aj collaborating with josel.com, čiže s našou spoločnosťou. Kliknem napríklad na About Us, kde si môžete teda pozrieť, že je to normálna reálna spoločnosť, ktorá už funguje dlhšiu dobu. A je tu taktiež aj memorandum, vlastne spolupráca s Josel Advertise Ltd, teda s firmou, ktorá nás vypláca, ktorá nám dáva možnosť zárobku. Takže z tohto hľadiska je to veľmi, veľmi zaujímavé. Aj cez túto firmu získavame klientelu, alebo respektíve firmy, ktoré majú záujem o propagáciu influencerov a tak ďalej. A v tomto projekte, alebo respektíve nie v tomto projekte, všeobecne firma rozdeľuje tzv. Influencerov alebo ľudí, ktorí majú možnosť ovplyvniť nejaký počet ľudí na nano, mikro, makro a mega influencerov. Vo väčšine z nás sme my nano influenceri, čiže máme na sociálnych médiách alebo sociálnych platformách, ako napríklad Facebook, možnosť osloviť do 1000 ľudí, dá sa povedať, maximálne 999. Niektorí z vás ste možno aj mikroinfluenceri, čiže máte možnosť osloviť aj viac ako 1000 ľudí. A už sú aj teda nejakí makroinfluenceri a megainfluenceri. Možno nechápete to, že o čom to vlastne je, tak poviem vám príklad. Vy zazdieľate nejaký príspevok na Facebooku a vidia to vaši priatelia na tom Facebooku, že niečo zdieľate, môžu si to kliknúť, pozrieť a podobne, môžu dokonca prejaviť záujem o daný produkt alebo službu, ktorú tým príspevkom vlastne ponúkate a ponúkate to vlastne nejaký produkt alebo službu nejakej firme alebo nejakej značke tohto Josial alebo Josial projektu, ktorá teda má záujem o ich služby. Takže z tohto hľadiska myslím, že vám to môže dávať zmysel a je to teda Josial je teda platforma, ktorá platí za to, že ovplyvňujete ľudí alebo oslovujete niečím ľudí. Čiže platí vám za to, že zdieľate niečo na sociálnych sieťach. Takže naozaj je to veľmi, veľmi zaujímavé. Čo sa týka balíčkov, už som spomínal, že máme $60 balíček na 3 mesiace alebo na 12 týždňov a $240 balíček na rok alebo na 52 týždňov. Aký je tam rozdiel? Je tam rozdiel ten,
že máte možnosť získavať tzv. Matching bonus. Denný limit máte pri prvom $60, pri druhom máte limit denný $240, čiže môžete zarábať z tohto matching bonusu maximálne $60 denne alebo $240 denne. A plus k tomu je tam ešte ten rozdiel, že získavate vlastne, alebo máte možnosť s tým prvým balíčkom zadávať 2 príspevky týždenne na Facebooku a s tým druhým $240 balíčkom máte možnosť zadávať 3 príspevky na Facebooku každý týždeň. Takže tým pádom aj viac môžete zarábať z tzv. Kampaní. Budeme mať aj školiaci systém, ktorého sa môžete zúčastniť, nemusíte. Bude to dobrovoľná účasť a určite teda môže niečo viac naučiť. Máte možnosť zarábať dokonca okrem tých kampaní, ktoré som spomínal, teda zdieľaní na Facebooku, aj tzv. Reward body, sú to síce centiky, ale môžete zarábať napríklad za to, že sledujete nejaké videá, že hodnotíte nejaké webové stránky, že sa každý deň prihlasujete iba denným prihlasovaním. Môžete získavať napríklad $3 mesačne, čo nie je veľa, ale poteší to len za prihlasovanie. A taktiež máte možnosť získavať ešte aj peniaze navyše, ak ste teda ten mikroinfluencer, čiže máte nad 1000 priateľov napríklad na Facebooku, tak budete môcť byť súčasťou aj prémiových kampaní. Bude to ešte nejaký zárobok navyše. Takže vidíte, že tu sú spomínané tie kampane, tu sú spomínané tie zárobky, ktoré som vám ukazoval. Ďalej, toto je vlastne opísané tá prémiová kampaň, ktorá zatiaľ ešte nie je spustená, ale čo skoro bude. A poďme ku kompenzačnému plánu, ktorý je veľmi jednoduchý. Prejdeme teda na kompenzačný plán. Máte možnosť teda získavať matching bonus, super matching bonus, global power bonus. Naozaj veľmi jednoducho teda vysvetlím. Máme tzv. Binárny systém, kde môžete získavať, teda ak jeden človek, binárny systém, myslím, že ovládate, je to ľavá a práva strana alebo ľavá a práva noha, čiže môžete si človeka zaregistrovať do ľavej a do pravej nohy alebo strany. Taktiež aj váš sponzor vám pomáha s jednou tou vašou nohou alebo stranou a ak napríklad váš sponzor do jednej nohy zaregistruje nejakého člena alebo človeka, ktorý si zakúpi balíček za $60 a vy do svojej alebo do ďalšej nohy alebo strany si zaregistrujete človeka, ktorý si zakúpi balíček za $60, tak získate z toho 10%, to znamená, že získate $6. A takisto je to aj vlastne pri tom druhom balíčku, len je tu ten rozdiel, že pri jednom máte maximálne $60 denne a pri druhom máte maximálne $240 denne. Čiže o tomto je matching bonus. Potom máme aj super matching bonus, to už jednoducho, keď budete mať viac rozvinutú sieť a vaši priami registrovaní ľudia taktiež budú teda tvoriť siete a budú napríklad získavať matching bonus, tak vy budete získavať 10% z ich matching bonusov. Čiže ak napríklad, poviem, máte 5 ľudí, ktorí získajú $240 každý deň napríklad ako matching bonus, tak vy z toho získate 10%, čo je $1200 každý deň v tomto prípade. Pardon, $120 každý deň. Takže takto. Čiže dokopy, keď si to zrátate, matching bonusy vašich 5 ľudí $1200, vy z toho $10 10% získate, čiže $120 každý deň. Napríklad. Ďalšia vec, to som už spomínal, to je vlastne ten podiel zo zisku $38 200 maximálne. A prejdeme ďalej. Vlastne takto sa to nejako počíta, veľmi jednoducho počet alebo celkový počet zárobkov, ktorý sa získa, z toho 5%, napríklad je tam 100 kvalifikovaných členov na tú danú úroveň, dajme tomu, že celkovo je to 500 000 bodov, dá som povedať $500 000, z toho 5%, to je $25 000 a prerozdeli sa to medzi 100 ľudí, tak je to $250. Čiže naozaj veľmi jednoducho sa to prepočítava.
Ako sa dá platiť, to som už spomínal, teda dá sa platiť bitcoinami cez Perfect Money alebo Payeer a môžete si vyplácať v bitcoinoch. Ak teda používate Payeer, určite viete napríklad, že je tam aj bitcoinová peňaženka, na ktorú keď si dáte teda výplatu, tak v Payeer si môžete hneď zmeniť na vlastne doláre alebo eura. Takže toľko k prezentácii. Prejdeme napríklad, ako vyzerá náš back office. Tu vidíte, že takto nejako vyzerajú kampane, tu nás ich odklikávame, ja vám to za chvíľočku ukážem, ako sa robia kampane, je to naozaj veľmi jednoduché. Čo sa týka vášho registračného odkazu, máte referral link, kde si môžete vybrať left side alebo right side, čiže ľavú alebo pravú stranu, keď chcete registrovať platba, alebo prejdem najprv na ďalšie záležitosti, čo sa týka zárobkov z kampani, aby ste to videli, že naozaj sa vypláca, tak vidíte, že napríklad tu nám mám za jeden deň $7, alebo dá sa povedať, že v rámci určitej doby 30. júla, 31. tak som zarobil 7, 2 a $5, potom 7. august 7, 2 a $5, čiže vidíte, že takto zarábam prakticky $14 týždenne, vzhľadom k tomu, že mám balíček na rok. Takto budeme mať vlastne školiaci systém, dokonca už sa pripravuje aj webinár naživo. Čo sa týka teda platby, naozaj veľmi jednoducho budete mať možnosť, že Activate Now, na to kliknete a budete môcť teda si pridávať peniaze, alebo cez Available systém, tak tam budete mať Add Fund, tak si vyberete, že chcete balíček za $60 alebo za $240. Samozrejme, keď si vyberete Bitcoin a kliknete na Continue, tak sa vám objaví bitcoinová adresa a množstvo bitcoinov, ktoré musíte presne zaslať. Nezasielajte ani viac a dávajte si pozor, že keď budete posielať bitcoiny, tak aby ste im to neposlali ukrátené o nejaké tie poplatky vašej peňaženky. Ale najjednoduchšie je to samozrejme Payeer. To vlastne keď kliknete na Continue, prihlásite sa na Payeer, zadáte platbu, odkliknete, odsúhlasíte a je to hneď prakticky zaplatené. To je najjednoduchší spôsob, taktiež aj Perfect Money. Ale samozrejme, že Bitcoin taktiež môžete použiť. Takže to je čo sa týka platieb. Čo sa týka napríklad výberov, na to sa veľa ľudí pýta, tak vidíte, že tu sú napríklad výbery na moju bitcoinovú peňaženku a vidíte teda, že máme tu za 22. 26. júna, 11. júla, 6. augusta a 11. augusta. Takže keď si to prejdeme, 22. jún a 26. jún, vidíte 22. jún, pripísané 26. jún, pripísané, všetko prakticky tam je, 11. júl, 6. august a 11. august, takže 11. júl pripísané, 6. august pripísané, taktiež 11. august pripísané, takže prakticky všetko funguje tak, ako má. Takže fungujú výplaty, fungujú kampane a poďme si ukázať, ako fungujú tie kampane. Takže ja to mám takto vo videu vytvorené, vidíte, že som v back office, vyberiem si teda kampaň napríklad za $7, že sa na to kliknem na apply, tlačidlo, vidíte, že sa mi objavilo oznámenie, že je to under process, čiže v procese, vidíte, že je pod applied, takzvané, chvíľku teda počkáte niekoľko minút a vidíte, že sa to z applied presunie do accepted, čiže máte akceptované. Kliknete na My Campaign Report menu, prejdete do accepted, kliknete na to, kliknete na submit link. Takto sa vám objaví, ako vyzerá vlastne kampaň. Kliknete, že chcete to vzdelať na Facebooku. Okopírujete si samozrejme text z kampane, dáte ho kopírovať, prejdete do Facebooku,
Samozrejme, musíte to zdieľať verejne, to si určite zaznačte, aby ste to zdieľali verejne. Okopírujete ten váš text do príspevku, prejdete naspäť do platformy a okopírujete obrázok, dáte ho uložiť ako, dáte si ho uložiť, prejdete znovu na Facebook, vyberiete fotka, video, chcete nahrať, takže zadáte otvoriť, to sa vám tam samozrejme obrázok nahrá. A keď budete mať nahratý v tom príspevku, čiže je tam text, je tam obrázok, je to verejne, tak kliknete uverejniť. Tým pádom máte uverejnený váš príspevok a kliknete potom na, napríklad ako vidíte práve teraz, pod príspevkom alebo pod vašim menom, takto budete mať vlastne otvorený ten váš príspevok a okopírujete si www, Facebook a tak ďalej tú vašu adresu alebo tú adresu toho príspevku, prejdete do JOSO platformy, kliknete na Facebook URL, tam zadáte alebo okopírujete ten odkaz, prilepíte a kliknete na Send for Approval. A tým pádom je to tam a malo by to byť v poriadku. Pozrite teda do My Campaign Report a malo by to byť submitted, tam by ste to mali teda vidieť a po nejakej dobe samozrejme to budete vidieť v approved, čiže medzi týmito príspevkami, alebo dá sa povedať vašimi facebookovými príspevkami. Čo sa týka odkazu v tom príspevku, tak ako vidíte, keď by ste na ne klikli, tak je tam samozrejme produkt, ktorý propagujete v tom príspevku, môže sa objednať a dokonca v tom príspevku je ešte aj váš registračný odkaz, čiže kto sa pridá, napríklad nejaký váš priateľ cez ten váš odkaz v tom príspevku, tak sa pridá do vášho tímu. Takže toľko z mojej strany, čo sa týka tohto naozaj veľmi jednoduchého projektu. Ja vám veľmi držím palce, aby ste v ňom uspeli, pretože naozaj uspieť v tomto biznise je veľmi jednoduché. Čo je veľké plus, tak celá platforma sa bude od 1.1.2021 ešte zlepšovať, čiže zmení sa na oveľa lepšiu, zaujímavejšiu platformu, aj čo sa týka profesionálneho prevedenia stránok, aj čo sa týka možností ďalších a tak ďalej. Čiže naozaj to vyzerá na veľmi zaujímavý projekt. Takže ja vám držím palce, prajem správne rozhodnutie a teším sa na spoluprácu s vami. Taktiež sa pridajte aj do našej facebookovej skupiny, kde si vzdeláme teda naše postrehy, našu radosť zo zárobku a ďalších, a vlastne vzdeláme aj ďalšie informácie. Takže majte sa krásne, do počutia a naozaj vám držím palce.